No a ak by ste niektorí váhali, že či sa teda do tých Čičmian vybrať tento víkend alebo nie, tak si pozrite nasledujúci príspevok. Čičmany sú výnimočné predovšetkým ľudovým dedičstvom, a to je ľudová architektúra a hlavne vonkajšou výmalbou drevených zrubových domov. A svojím ojedinelým ľudovým krojom, či už ženským alebo mužským, bohatou výšivkou. A vlastne s výšivkou je spojená aj tá výmalba vonkajších zrubových domov. Každý ten ornament má svoj názov, napríklad baranie nožky, vykrutky, kuracie rytky, pohárce. A vlastne tie ornamenty v podobe nájdete aj na našom ľudovom odeve a vlastne nájdete ich aj na stenách domov. Tento čičmanský kroj je sviatočný, skladá sa z rukavcov, z mašle, z korálov, z pásu, z oplecka, záponky, rubáča a papuč. Tento čičmanský kroj sa používa vlastne na sviatky, na nejaké výročia a nosili ho hlavne ženy do kostola. Považské múzeum sa rozhodlo oživiť expozície v Čičmanoch a ponúka návštevníkom nielen možnosť nahliadnúť do minulosti a oboznámiť sa s ňou, ale takisto prináša aj ľudovú tradíciu, ktoré môžu návštevníkom spríjemniť deň v Čičmanoch.